a sme veľmi radi, že občianske združenie, ktoré pripravilo aj dnešnú trasu cyklo Zvolen, nám pomohlo pripraviť aj dnešný celodenný program a my už vlastne očakávame príchod Petra Káčera aj s kamarátmi. Veľmi pracne som to vypočítala, že si prišiel do cieľa, hej? Samozrejme, počas tohto ročníka je to 5. priliad, ale 68 počasných 10 rokov, ako sa náš tak? Dobrý deň, ahojte. No dobre, mali sme tu trošku vypočíte, ja som tu možno predpokladali mu na to, čo si chce dať, ale bolo to super. Nám mal do toho dať, ja musím prezradiť, že by sa nám navrhovali, že to skrátime, ale tu sa tvoj peloton zbudil a povedal, že nie idú za každého počasia. Áno, tak to má byť. Takže ešte raz veľké poďakovanie všetkým tým statočným cyklistom, ktorých neodradilo ani počasie a prišli sem do Zvolena na námestie a podporili charitatívne podujatie Peter, teda Káča, tam cykli. Ku mne sa už nakladil pán Juraj Hulina z občianskeho združenia Cyklo Zvolena. Chcem to tak ešte zhodnotiť, tak som ho zastavil, že teraz nám povedzte, čo ste chceli povedať. Neviem, čo som povedal. Bolo to veľmi pekné a ja som to veľmi rád opakoval na budúci rok. Veď veľmi radi prídeme do Zvolena. Vybrali ste možno ešte nejaké iné ďalšie miesta. Ešte raz nám pripomente, kde ste boli. Opäť to bolo tak, že pár kvapiek na vás spadlo, myslím, ale nebolo to nepríjemné. Nie, bolo to asi 25 kvapiek, ale to sa dalo. Som aj trošku porastný. Celkom určite, takže ďakujeme pekne za veľmi pekný výber trasy a možno niekedy vo Zvolene opäť dovidenia. My ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a Petrovi za príjemnú spoločnosť. Celkom určite. Ja možno krátko na margo tej charitatívnej myšlienky, v rámci ktorej Peter Káčer bicykluje. Chcela by som povedať, že cyklisti, ktorí by s nami išli, naozaj nielen si prišli zašportovať, ale keď som sa s nimi rozprávala, oni boli veľmi uvedomelí a zdôrazňovali potrebu pomoci, potrebu solidarity. Veľmi sa mi páčilo, že napríklad akcentovali aj to, že bicyklujeme nielen pre deti, ale aj pre dospelých, ktorí potrebujú pomoc na všetkých. Chcela by som túto príležitosť využiť aj na to, že nielen povedať, aká je možnosť podporiť nadáciu Dávy, ale najmä poďakovať sa tým, ktorí už doteraz tak urobili, či už formou poslania 1-eurovej SMS-ky alebo príspevkom na účet nadácie Teatry. Takže podujete sa ešte neskončilo, stále je tu tá možnosť, stále je tu tá šanca, tá príležitosť, ale aj tí, ktorí už doteraz tak urobili, tak nepatrí. Veľké ďakujem v mene všetkých tých, ktorým pomáhame a jednou z takých rodín je rodina Indinsky, ktorá má malého Martinka, ktorí sú z Poltára a prišli nás sem do Zvolena podporiť a možno aj túto dnešnú piatú etapu, ktorá sa skončila tu na námestí vo Zvolene, my sme mohli Martinkovi venovať, aj keď bicyklujeme pre 10 príbehov, ale možno táto kvôta by špeciálne možno venovala práve na podporu Martinkovi a možno by sme mohli aj zatlieskať. Asi to dobre padne. Dni sa nám pomaličky míňajú, máme za sebou 5. etapu a keďže tých etáp je 7, tak ešte sa zajtra vyberieme do Ružomberka a už teraz vás pozývame na veľké finále do Trenčína. Takže my sme veľmi radi Zvolenu, že nás takto krásne prijali a že sme mali opäť možnosť vidieť niekoľko pekných miest. Ja vždy zdôrazňujem, že je príjemné pri tejto akcii, ktorá má samozrejme charitatívny rozmer, aj vidieť pekné miesta, či to bol Hronšek, Kostrov, Vulkanová Siaž a okolie Zvolena. Ďakujeme pekne a tešíme sa zajtra v Ružomberku. Presne tak a doteraz počas tých 5 dní sa nikto nesťažoval, nikto nevyjadril ľútosť nad tým, že sa k nám pripojil, takže verím, že takto sa to bude ešte opakovať aj zajtra a pozajtra počas toho veľkého finále a ešte raz veľké ďakujem všetkým, ktorí dnes s nami išli a zajtra sa vidíme na 6. dni 10. ročníka podujete Káčer na bicykli. Zvolen, ďakujeme pekne, veľký potlesk, ďakujeme.